dva roky sme pripravovali podklady pre ministerstvo pôdohospodárstva, kde sme vlastne vyčistili aj možný nárast z dôvodu nárastu chovu nosnic, takisto aj chovu bralových kurčiat. Takže ministerstvo má tieto informácie s tým, že prislúbili, že časť tom sa bude riešiť cez program Zvery dieka najbližší, takže ale ten momentálne je zatiaľ v štádiu prípravy. Tam má byť niekedy v maji, má byť dostaný do Bruselu, takže potom, keď bude ešte záverečné verzie, tak a konkrétne výzvy potom bude vedieť presne, či to bude smerované aj na chov hydiny a na chov nosnic. Ono to je závislo od toho, aký by sa to dosiahol nárast. Tam vlastne to nejako jednorazovo také číslo je dosť ťažko hovoriť. Ono závisí od toho, o koľko percent by sa zvyšila sebestačnosť vo výrobe. Čo sa týka vajstva, my sme vystačili na 100%, ale tedy sa nejaký 10-15% vyváža, že tam nebol priestor na vyznačenie tejto vývoznej časti, aby bola vlastne tá domáca spotreba pokrytá na 100%. A čo sa týka kurčiata, tam vlastne sa vystačili sme na nejakých 50-54%. Tam je predpoklad, ministerstvo plánuje na základe koncepcie zvýšenie na 80%, takže tam by sa už jednalo o tisícky zamestnancov v radu. Čo sa týka aj chovu, aj spracovaných hydín. Vyváža sa zima do okolitých štátov, republikou, ktorá by najviac dovážala, bolo Maďarsko, nakoľko aj Maďarsko poklesol kurz forintu, to znamená, že vývozy sú dostatok. Percentuálne, keď napríklad zhruba 200 miliónov vajec sa vyveže, 200 miliónov vajec sa doveze. Ono percentuálne, tá domáca vlastne, na domácom trhu je zhruba 85-90% domácich vajec, ono to osciluje, takže tých 10-15% je vývoz a výnos. Čiže 200 miliónov? Zhruba do 200 miliónov vajec to môže byť. Ono to vlastne, ale za všetkých vývozov. V priebehu roka to osciluje medzi tým, že sa 10-15%.